Čo máme, chalani? 12-ročný chlapec. Len si tak s fotrom sedí v záhradnej chatke, keď tu zrazu streľba. To je strašné. No, strašnejšie je, že guľka zasiahla črevo a poškodila mezenterickú artériu. No, dokeľu. To príde asi o dosť veľkú časť čreva. Ale ako môže niekto strieľať po decku? Po decku! Tak vidíš, deje sa to, zvykaj si. Strieľal niekto zvonku? No, zjavne áno. Prestrelil tenkú drevenú stenu. Keby to bol môj syn, tak toho hajzla zabijem na mieste. Jeho foter mal hlavne plné ruky práce s tým, aby mu zastavil krvácanie. Či mu pravdepodobne zachránil život. Niekedy si v živote treba určiť priority, takže nekecáme a makáme. Urobíme vertikálny rez. Na čo vertikálny? No len tak na parád. Bohate nám stačí menší priečný rez v mieste priestrelu. Spravíme vertikálny rez, budeme mať väčší manévrovací priestor. Potrebujeme zastaviť krvácanie, vybrať projektil a očistiť brušnú stenu. A to ešte netušíme, koľko červa bude musieť ísť von. Ja súhlasím. Ak budeme používať tieto vaše starecké techniky, tak toho chlapca môžeme rozrezať od hlavy po pety. A okrem traumy bude mať ešte aj metrovú jazvu. Ja neviem, ty si tu na to, aby si asistoval alebo mudroval. Ja neviem, ešte stále som tu ja primárom. Správate sa úplne ako môj foter. Nie som tvoj foter, ale som tvoj nadriadený, takže budeš robiť to, čo ti poviem ja. Filip. Vieš čo, vypadne. Čo? Hovorím, vypadne. Nemôžete ma len tak vyhodiť. Ale áno, môže. Nech okamžite vypadne, lebo ma porazí. Kľudni sa. A zavolajte mi odrúčam. Kľud. Zasrana.